Potom sa aj pamätám, ako sme boli u druhej starej mame Karasovej sa rozlúčiť, keď sme mali odchádzať. Aj si presne pamätám, čo sme mali oblečené. Také malomodré sametové šatky s ružovým doplnením. Ale samotný ten akt balenia, to si pamätám, že sa všetko balilo, pripravovalo, ako sa to odvážalo na tú stanicu do tých vagónov. Viem, že v tých vagónoch mali pripravené postele, tak aby, lebo nevedelo sa, koľko ten transport bude trvať, tak aby my, deti, sme mali si kde ľahnúť a spať. Na to sa pamätám. Otec, ten ani s námi tam vlastne nebol, ten bol v tej časti, kde sa prevážal dobytok, lebo tam bolo treba dávať pozor na ten dobytok. Muselo to byť z môjho pohľadu, vtedy som to tak určite nechápala, ale keď si to spätne premietam, že to bola úžasne náročná práca, to všetko previesť, pretransportovať, všetko zabaliť. To neboli len ako veci z bytu, keď som sa ja treba sťahovala, zdalo sa mi to nemožné, že sa sťahujem. Ale presťahovať všetky poľnohospodárske stroje, dobytok, všetko, kone, obilie, proste to musela byť úžasná záťaž na dospelých ľudí, na psychiku. Vidím to tak. No a potom si tak živo veľmi spomínam, už keď sme boli vo vlaku, naložení v transporte, to boli vlastne vagóny, nákladné vagóny. Ten vagón bol pootvorený. No a naša stará mama Karasová, ktorá tam zostala, pretože z otcovej rodiny vlastne sa nikto nepresťahoval. Otec sa úplne ako mame ako podriadil tým, že mama, stará mama, proste celá família sa sťahovala, presídlovala, tak išiel. Ale viem, že mu to bolo veľmi ťažko, pretože tam nechával svoju matku, ktorá v tom čase už bola v dosť pokročilom veku, veď sa narodila v roku 1882 a toto bolo v 47., čiže už mali vysoký vek. Jeden syn im predtým zomrel, v 46. po ňom zostali 4 deti. To už bolo pre nich také, že rok predtým stratili syna a zostali vlastne tam s najmladším synom Mišom. No a stará mama sa prišla rozlúčiť na stanicu. Viem si živo predstaviť, jak bolo vymedzené pásmo, pokiaľ sa už nesmelo ďalej ísť. A tú starú mamu vidím ešte dnes pod takým vysokým stromom, ako stáli, kývali nám a plakali. A to aj bolo, že za pár rokov sa ani nemohlo sem tam chodiť. No práve to, že oni vlastne týmto pádom sa so svojím synom navždy rozlúčili. Pretože potom prišlo obdobie, už aj keď sme sem prišli, že potrebovali sa víza, muselo sa ísť do Prahy, no a otec sa vlastne tam nikdy viacej ako nedostal. Takže pre ňoho to muselo byť akože veľmi ťažké. Zomreli vo vysokom veku, mali vyše, neviem, 80 či skoro až 90 rokov, keď zomreli. A doopatrovala ich vlastne vnúčka. Otcov brat, ktorý tam s nimi akože žil, tiež nikdy neprišiel
za otcom, akože za bratom a prišiel vlastne až na jeho pohreb. Takže so živým sa už potom ani s bratom vlastne viacej nestretol. No a ako dieťa som to nechápala ešte v tom čase, že bolo to pre ňoho naozaj veľmi ťažké, že odišiel od svojej rodiny, pretože z jeho rodiny tu naozaj nikto nebol. A nikdy tú matku vlastne už potom nevidel. Muselo to na neho akože vplývať, ale viem, že keby tam bol raz išiel, možno pod vplyvom tej mamy by tam bol aj ostal. A moja mama bola ako si asi toho vedomá a preto ani nikdy za to nebola, aby on tam išiel. Ale určite nás ako deti veľmi ľúbil, takže to nikdy neurobil. Pre ňoho to bolo veľmi ťažké, aj keď sme napríklad už ja ako vydatá išli raz na komlóž, mamu sme brali a chceli sme ho zobrať. On proste odmietol, on tam už nemá čo robiť, on tam nemá prečo už ísť. Čiže to bolo vlastne príčina toho, že mu to bolo veľmi ťažké. No a myslím si, že takýchto prípadov, to nebol ojedinelý prípad, ale že takýchto prípadov, kde sa takto rodiny rozčlenili, bolo veľa. Bolo veľa, že také proste aj nezrovnalosti potom medzi tými rodinami. No, ale postaral sa o nás naozaj vzorne. Tam nás sme jeho zásluhou vyštudovali. Aj teda zásluhou mamy, samozrejme, v tom čase boli teda ešte veľmi ťažké podmienky pre štúdium, keď ja som študovala, to boli 50. roky, robilo sa na družstve za pár korún, no a aby sme my mohli študovať, tak viem, že doma krmili husy, aby nejakú tú korunu zarobili navyše, aby sme teda len mohli doštudovať. Takže boli to naozaj tie 50. roky, jak prišlo družstvo. A čo ešte vôbec obdivujem po tom presídlení ja z tohoto pohľadu, že tí ľudia, nielen moji rodičia, ale všetci, jak sa dokázali zorientovať, prišli sme sem na jar. V 47. Prvý veľký nedostatok bola to, že bola hrozná neúroda v tom roku, 47. Polia nepoznali, rozkúskované na nejaké stovky parciel. Jak sa v tom len mohli vôbec vyznať? Kde sa nachádza práve ich tá parcela? No, v 37 kusoch dostali. Toto proste obdivujem u týchto ľudí. No a potom, keď sme sem prišli, tak tiež to nestačilo, že sme sa sťahovali z Maďarska, ale sme sa tu ešte dvakrát sťahovali. Pretože stará mama dostala vlastne ten dom, čo majú deti teraz. Ivan. To bol ňaničkin Erin, Beňovej dom, ale pôvodne to bol dom pridelený mojej starej mame. My sme mali zase ten dom, čo bývali Kulíkovci. No, čiže dostali vlastne dva domy. A potom sa ešte ďalej sťahovali teda do tohoto domu, čo teraz bývame. Takže nestačilo jedno sťahovanie a ešte sa sťahovalo aj tu na. A neviem si vôbec predstaviť, kto to všetko pomáhal, jak sa to dokázalo urobiť. Veď to bolo, všetko bolo treba preniesť. Takže neboli zamestnaní.